Ďalším základným bodom vo vývoji Galaxy Invaders je pridanie viacero nepriateľov, ktorí na nás budú útočiť zhora. V tomto tutoriáli si ukážeme, ako pridať viacero takýchto nepriateľov, teda UF, na herný stage. Nastavíme sa na prvý frame, otvoríme si Code Snippets a dvojklik na Create Many Enemies. Takže máme tu hneď prvú premennú typu Array, čo znamená, že je ako veľká krabica, čo môže doslova držať viacero vecí, respektíve našich nepriateľov. Čiže nespráva sa len ako obyčajná premenná, ktorá môže obsahovať maximálne jednu vec, ale je to array. Takže premennú vystrihneme a hodíme ju úplne hore k ostatným. Pôjdeme dole. Vyberieme ďalší riadok kódu, teda enemies new array. Prejdeme vyššie do inicializácie hry. A sem hodíme náš kód. Teda pridanie new array. Vystrihneme ostatok kódu. A prejdeme do štádia hrania hry. A namiesto tejto funkcie prilepíme náš kód. OK, teraz čo tento kód zabezpečuje? Takže spúšťa sa funkcia play game, teda hracie pole, pridá nepriateľov. No a ďalej tu máme funkciu make enemies. Táto premenná temp enemy, ktorá je movie clip, teda pohyblivá, pridá enemyho z library a vytvorí vlastne tohto temp enemyho, ktorý bude vlastne už v štádii hry. Ďalej mu dá rýchlosť rovnú 3. Tu môžeme neskôr zvýšiť, ako bude hráč postupovať ďalšími levelmi. Expozícia je rovná 400. A nakoniec pridá nepriateľa, teda add child, priamo na herný stage a začne ich hádzať do veľkej krabice array, ktorú sme si definovali na začiatku. To nám zase zabezpečuje tento push kód. Ešte nám tu chýba trace vyhlásenie, ktoré hodíme sem pod temp enemy x. Takže trace do quotu temp enemy s veľkým E. A ďalším problémom je, že všetci pridaní nepriatelia sa začnú nakopovať na tejto x pozícii 400, no a my ich chceme pridať po celej dĺžke osy x zľava doprava. Takže 400 vymažeme a namiesto 400 napíšeme mat.random. Môžeme vybrať toto, random. A ukončíme zátvorku. Teraz vlastne dostaneme náhodné číslo medzi 0 až 1, čo nám určite nestačí, takže ho vždy vynásobíme napríklad krát 800. No a teraz to bude náhodné číslo medzi 0 až 800. Nevýhodou ale je, že čísla 0 až 1 obsahujú napríklad aj čísla 1,23, 0,1 a tak ďalej. Ak ich chceme mať vždy celé, respektíve chceme ich tak zaokrúhliť, musíme prihodiť ďalší príkaz. Teda pred math.random ešte príde math.round. A sem ešte ukončíme zátvorku.
Takže čísla sa nám teraz budú zaokrúhľovať buď hore alebo dole podľa toho, ktoré bude najbližšie. OK, môžeme ich skúsiť otestovať. No a môžete vidieť, že hore nám to teraz pridáva nespočetne veľa nepriateľov.